Mě vlastně zaujalo, že premiér své země urazí svoji zemi. Jako tím srovnání s Uzbekistánem, při vší úctě k Uzbekistánu, je vlastně pozoruhodný, protože to by vypadalo jako, že Slovensko je na tom hůř a má dohánět Uzbekistán. Já si myslím, že i tyhle ty výroky jsou projev zoufalství. To je názor Erika Taberiho na Roberta Fica a jeho diabolské plány. Hlavným bodom tejto novelizácie ústavy je zakotvenie národnej identity, národnú identitu, najmä otázky národnej identity. Pretože o tom vedia. Ak by sme sa opýtali 10 poslancov na definíciu národnej identity, tak by sme dostali 10 rôznych odpovedí. Niektorí poslanci by pravdepodobne otázke ani neporozumeli. Pojem národná identita naša ústava nepozná, ani v zákonoch nie je definovaný. Slova muž, žena a národná identita boli veľmi často skloňované v parlamente pri predložení ústavného zákona o dvoch pohlaviach. Robert Fico prezentuje novelu ústavy ako ochranu národnej identity. Smeráci pri tomto zákone utrpeli v parlamente poriadne fiasko, ale tvária sa ako olympijskí víťazi. A náčelník veľmi rýchlo prekrýva neúspech ďalšou témou o neutralite Slovenska. Smutné, ale už sme si zvykli na jeho politicky nevyliečiteľné diagnózy. Opäť sa natíska otázka, či je Robert Fico psychicky spôsobilý vykonávať svoju funkciu vzhľadom na jeho názorové eskapády. My sme nútení rozmýšľať, čo urobíme s politickým systémom. A nesvedčala by Slovensku neutralita? Zaujímavé je, že o zákone sa malo hlasovať v deň, keď meniny mal veľký Adolf, ale nakoniec sa rozhodli zákon presunúť na september, lebo nemali potrebný počet žetónov. 3 týždne sa hádali v parlamente, ale formuláciu, čo je to vlastne národná identita a ako súvisí s dvoma pohlaviami, sme sa nedozvedeli. Bolo by zaujímavé vypočuť si odpovede na otázku, čo je národná identita od Andreja Danka, Petra Kotlára, Piškóta alebo Huliaka. Premiér Robert Fico sa dožadoval stretnutia s novým nemeckým kancelárom Friedrichom Merzom. Ten ho odmietol. Robert Fico dostal iba vágnu ponuku stretnúť sa len tesne pred Európskym summitom v Bruseli bez oficiálnych fotografií. Politické smerovanie Roberta Fica je pre Nemecko aj Európu veľký problém. Náš premiér v krátkom čase dostáva facky z každej strany. Doma aj v zahraničí, ale tvári sa, ako by facky rozdával on. Chcem urobiť veľkú výzvu. Musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrádzu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. Za tento prejav Roberta Fica na cyrilometodských oslavách v roku 2024 sme všetci zaplatili 450 000 eur. Na tohtoročných oslavách dvoch vierozvescov slovenský premiér bude tradične útočiť na Európsku úniu, zvestuje nám svoje diktátorské bludy a bude rozprávať o falošnom mieri. Tento rok nás bude táto smerácka propaganda stať 750 000 eur. Aj takto vyzerá v praxi konsolidácia podľa strany Smer za peniaze nás všetkých. Pred rokom oslavy organizovalo Ministerstvo kultúry. Tohtoročné oslavy má pod palcom minister obrany Robert Kaliňák, ktorý vie najlepšie prefiltrovať peniaze. Vy ste dneska schválili bod 750 000 na oslavy cyrilometodských slávností. Nie je to už veľa za jednodňové oslavy? Myslím si, že nie. Určite nie. Z môjho pohľadu